V bankových výpisoch vyberieme druh dokladu z ponuky, ktorú sme zadali v nastavení ikona ozdobené koleso. Zadáme číslo bankového výpisu, dátum a uložíme. Po uložení sa nám zobrazí ponuka na zadávanie jednotlivých riadkov, kde vyberieme z číselníka kontácií napríklad úhradu faktúry, zadáme variabilný symbol a z dodávateľských faktúr sa nám skopíruje suma na úhradu. Uložíme. Slovíčko predpis znamená, že do denníka sa prevezme kontácia z faktúry.